Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na dnešnom tlačovom briefingu. Hnutie Obyčajní ľudia, nezávislé osobnosti s témou Ďalší dôkaz o crowningovej neschopnosti. Vítam europoslanca za hnutie Olano, pána Petra Poláka, takisto Petra Poláka mladšieho a o chvíľočku sa pripoja líder hnutia Olano, pán Igor Matovič. Pán Polák, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne. Určite ste zaregistrovali, že teda v posledných mesiacoch sa lavinami to v podstate vyskytujú na Slovensku rozsudky, ktoré hovoria o segregácii rómskych žiakov na našom systéme vzdelávania. Dlhé roky teda upozorňujeme na tento problém na Slovensku a na tento problém upozorňuje na Slovensku teda aj samotná Európska komisia. A iba pripomínam, že nedávno poslala teda Slovensko do tretej fázy infringementu, ktorý je teda vedený voči Slovenskej republike za vzdelávanie rómskych žiakov. Dlhé roky teda o tom rozprávame, dlhé roky teda počúvame odborníkov, ktorí v tejto oblasti v samotných rómskych komunitách pracujú a aj na základe týchto poznatkov sme už v roku 2013 v spolupráci aj teda s vtedajšou opozíciou zo stranou Sloboda Solidarita predkladali opakovane do parlamentu zákon povinnej predškolskej výchove rómskych detí. Pretože ak teda dieťa z rómskej komunity nepríde pripravené do prvého ročníka základnej školy, s veľkým predpokladom toto dieťa buď skončí v špeciálnej základnej škole, alebo teda jeho teda vzdelávacia púť neskončí prípravou na pracovný trh, čo následne samozrejme znamená, že toto dieťa neuplatniteľné na pracovnom trhu. Dlhé roky o tom hovoríme, dlhé roky teda aj tento zákon predkladáme do Národnej rady Slovenskej republiky a realitou je to, že dnes máme veľký počet rozsudkov voči Slovenskej republike. Včera teda určite zaregistrovali ďalší rozsudok Slovenského súdu, ktorý teda v prípade Hermanovce povedal, že ďalšie deti boli neoprávnene zaradené do špeciálnej základnej školy. A od roku 2015 sa vedie tento infringement a všetci ministri od tohto obdobia, vrátane teda ministrov, ktorí boli za súčasnej vlády, teda Grölinga, ktorý teda bol 2,5 roka na poste ministra školstva, aj Horeckého, ktorý viac ako pol roka teda bol na tomto poste ministra, sú zodpovední za tieto rozsudky, ale budú zodpovední za celú tú pokutu, ktorú nám Európska komisia s veľkou pravdepodobnosťou vlastne dá. A ak neprídeme urýchlene s riešením v tejto oblasti, tak jednak pokuta je jedna vec, ale tisíce rómskych detí nám končí dnes vo vzdelávacom systéme bez toho, aby boli uplatniteľní na pracovnom trhu. Tisíce rómskych detí tisícom rómskym detím dnes nedávame budúcnosť do ruky. Inak povedané, všetky deti, ktoré opúšťajú vzdelávací systém, s veľkou pravdepodobnosťou skončia v sociálnom systéme, na ktorých teda potom následne sa budeme skladať my všetci, ktorí budeme pracovať. A to napriek tomu, že dnes máme obrovské množstvo voľných pracovných miest, nielen teda tu na Slovensku, ale aj v Európskej únii. A som presvedčený o tom, že kým teda strana Sloboda a Solidarita bola v opozícii, tak spolu s nami stála, takou ako aj v iných prípadoch, napríklad v prípade boja proti korupcii, v prípade proti teda zákona o hmotnej zodpovednosti, nám s nami stála na jednej barikáde. Aj v prípade teda povinnej predškolskej výchove rómskych detí s nami stála Sloboda a Solidarita na jednej barikáde. A ak však teda ako náhle sa stala vládnou stranou, tak mala veľké problémy z pozície teda svojho ministra zákon o povinnej predškolskej výchove prijať. Môžeme mať rôzne alibi, môžeme mať rôzne výhovorky, prečo sa to nedá. Realitou je to, že mnohé rómske deti dnes rómski rodičia nedokážu pripraviť na vstup do základnej školy. Ak nedokáže rodič pripraviť svoje dieťa na vstup do základnej školy, nič tam iné neostáva, ak na to nechceme prizerať. Ak nám hrozí teda to, že budeme teda sankcionovaní zo strany Európskej komisie, nič nám neostáva len prijať v podstate systémové opatrenie, po ktorom teda aj vlastne žiada, aj ktoré žiada teda Európska komisia, aby sa rómske deti naozaj do prvého ročníka dostali pripravené. Čokoľvek môžeme vymýšľať, čokoľvek, nejaké stratégie, nejaké projekty, tých projektov sme mali od roku 2015, ale aj predtým neúrekom. A to, že teda to dieťa musí prísť do základnej školy pripravené, to nehovorí len strana, alebo teda naše hnutie Obyčajní ľudia nezávislé osobnosti, a hovoria to odborníci z rôznych teda škôl z celého Slovenska, ktoré vzdelávajú rómske deti na Slovensku. A
Ja sám, keď som bol spolumocen z vlády pre romské komunity, som realizoval pilotný projekt v rokoch 2013-2016 v 160 materských školách, kde sa nám podarilo viac ako 5000 romských detí dostať do predškolského vzdelávania. A výstupom toho je, sú správy z rôznych teda pilotných projektov, ktoré hovoria, že politici majú urobiť všetko preto, aby deti zo sociálne zvýhodneného prostredia, kam teda zaraďujeme aj romské deti, prichádzali do prvého ročníka pripravené, respektíve, aby od 3 rokov sme sa im dokázali venovať tak, aby naozaj to ten prvý ročník zvládli. Prvý ročník základnej školy je kľúčový pre akékoľvek dieťa. Ako náhle ten prvý ročník to dieťa nezvládne, tak s veľkou pravdepodobnosťou to dieťa potom následne vo vzdelávacom systéme nedokáže byť úspešné. A je ľahké hovoriť z opozície veci vo vzťahu teda rôznym prioritám, aj teda vo vzťahu k romským deťom, ale evidentne strana Sloboda Solidarita, ktorú teda zastupoval na ministerstve minister Gröling, nedokázala pretaviť to, za čo sme spolu bojovali na barikádach, keď sme boli v opozícii, aby sa romské deti naozaj dostali do prvého ročníka pripravené, respektíve, aby romské deti mohli mať budúcnosť. Verím, že tieto rozsudky sú dostatočným dôkazom toho, že všetci ministri, počnúc od Pellegriniho od roku 2015 a končiac v podstate Gröllingom a Horeckým, ktorý teda pol roka mal na to, aby dal jasnú odpoveď pre vzdelávanie romských detí, sú zodpovední nielen za tú pokutu, ktorá s veľkou pravdepodobnosťou vlastne Slovensko obdrží, ale hlavne za tisíce, 10 000 rómskych detí, ktoré vyšli z nášho vzdelávacieho systému bez toho, aby sa uplatnili na pracovnom trhu, bez toho, aby mali reálnu budúcnosť. Dámy a páni, pred týždňom predstavoval ex-minister Gröling svoj tým odborníkov. Sú to tí istí ľudia, ktorí pracujú a pracovali doteraz na ministerstve školstva, sú to tí istí ľudia, ktorí blokovali návrh o povinnej materskej škole pre deti zo sociálne znevýhodneného prostredia od 3 rokov. Sú to tí istí ľudia, ktorí zároveň môžu za to, že Slovensko je dnes v poslednej fáze infringementu a nás čaká potom už len tá konečná a posledná fáza, to je tá sankcia za neprijatie takéhoto návrhu, systémového návrhu, ktorý je naozaj tento návrh zákona o povinnom predprimárnom vzdelaní pre deti od 3 rokov zo sociálne znevýhodneného prostredia. A to nehovorím len ja, ale toto hovorí aj Európska komisia, ktorý tento návrh brala ako nástroj k tomu, aby sme sa vyvarovali následnému infringementu, alebo teda poslednej fáze infringementu, čo je aj tá sankcia. A je dobre si vy možno vypočuť aj z minulého týždňa slova tých odborníkov, ktorí dnes už patria do Sasky, ako nazývajú tieto deti. Že sú to opálené deti, ktoré nevedia, ako budú môcť nastúpiť do klasickej základnej školy, čo pre nich urobiť. Ale my tu máme už jasné príklady toho, napríklad dánsky systém, ktorý hovorí o tom, že tie povinné materské školy tam majú deti, ktoré neovládajú dánčinu. A tie deti zároveň prichádzajú potom do toho školského systému alebo do klasickej základnej školy pripravené s tým, že ovládajú ten úradný jazyk alebo teda komunikačný jazyk v tej škole a tým je napríklad dánčina. Ten istý systém napríklad funguje aj v Maďarsku. My sme zároveň do programového vyhlásenia vlády napísali plánovito, ako sa má zariadiť Slovenská republika vo vzťahu k týmto deťom, aby pripravila naozaj zodpovedne tieto deti do klasickej základnej školy. Dnes máme naozaj na stole rozhodnutie druhostupňového súdu, krajského súdu v Prešove, kedy naozaj potvrdil iba rozsudok okresného súdu v Prešove a potvrdil to, že práve ministerstvo školstva za svoju nečinnosť je zodpovedný za to, že sa tieto deti zaraďujú do špeciálnej základnej školy nepravom, alebo teda nesprávne. Ministerstvo školstva berie na seba tú najväčšiu zodpovednosť v tom, že jednoducho špeciálne školy, zároveň aj tie špeciálne, alebo teda poradne, idú ruka v ruke a spolu vytvárajú ten biznis na rómskych deťoch. A je dobre si možno vypočuť aj správu poradne pre občianske a ľudské práva, ktorá vlastne zastupovala tieto deti. A tam sú jednoducho vypovede rodičov, ktorí vlastne žalovali tie školy, aby opäť rediagnostikovali svoje a ich deti. A následne tie deti, ktoré boli rediagnostikované, nebola im potvrdená žiadna mentálna retardácia. A boli zaradené do klasickej základnej školy.
Toto hovoria súdy. Zároveň toto hovoria rodičia a rodičia zároveň hovoria to, že ukradli jednoducho im deťom budúcnosť. Tieto deti nebudú uplatnené na pracovnom trhu, tieto deti bohužiaľ skončia na sociálnom systéme, alebo teda ako ľudia, ktorí skončia na úrade práce, ktorí budú poberať sociálne dávky, na ktoré sa my jednoducho poskladáme. Hovorím k vám ako Róm, ktorý naozaj v tejto veci chcel pomôcť a nechcel sa prizerať na to, ako tu vyrastajú generácie detí, ktoré budú končiť na sociálnom systéme a jednoducho, že sa na nich my všetci poskladáme. Hovorím to naozaj zodpovedne. Kým títo ľudia chcú rozhodovať z Bratislavy a nepoznajú terén, tak my sme práve dávali tento návrh zákona dokopy práve s odborníkmi aj z terénu, kedy nám dali zapravdu či psychológovia, sociálni pracovníci, ale aj učitelia tých škôl, že naozaj tie deti potrebujeme vychovávať už v tých materských školách o to, aby prichádzali do tej klasickej základnej školy s tým, že vedia po slovensky. Ja som sám príkladom toho, kedy som do svojich 3 rokov alebo 4 ovládal iba rómčinu. Práve v škôlke som sa naučil po slovensky a dnes som vlastne poslancom Národnej rady, vyštudoval som vysokú školu a takýchto príkladov máme naozaj strašne veľa, kedy tie deti, ktoré boli zaradené alebo teda chodili do tej materskej školy, boli potom zodpovedne aj prijaté do klasickej základnej školy. Zároveň na druhej strane tu máme príklady toho, kedy tie isté deti, ktoré patrili do, alebo teda chodili do špeciálnej základnej školy iba tým, že sa presťahovali do Anglicka alebo do iného štátu Európskej únie, boli zaradené do klasickej základnej školy a zároveň z týchto detí dnes sa vybudovali ľudia, ktorí pracujú v banke alebo študujú na vysokých školách. Naozaj sme plánovito napísali do programového vyhlásenia vlády, čo ministerstvo školstva má smerom k týmto deťom urobiť, aby naozaj zodpovedne prichádzali do tej klasickej základnej školy. Minister Gröling to odignoroval a zároveň pri poslednej šanci, kedy bol otvorený školský zákon, ktorý sa zároveň neotvára každý deň, sme diskutovali aj s pánom Horeckým, avšak tie dohody boli jasne dané dopredu a to bolo to, keď mi povedal človek z ministerstva školstva, ak teda sa príjme nejaká zmena smerom k tejto téme, tak jednoducho Saska za to nezahlasuje. A hovorím o téme povinného predprimárneho vzdelania pre deti od 3 rokov zo sociálne znevýhodneného prostredia. Zároveň takisto treba si vypočuť rozpravu ex-ministra Grolinga, kedy on podával návrh, pozmeňujúci návrh ku školskému zákonu a to je návrh, ktorý hovoril o definícii segregácie a pri jeho rozprave hovoril, že táto definícia má slúžiť hlavne súdom, aby čo najrýchlejšie konali vo veci, ak teda tá škola naozaj segreguje tie deti. A toto my naozaj chceme. Naozaj chceme, aby tie školy boli trestané. Nie, poďme robiť naozaj tú segregáciu a poďme vysvetľovať tam dole, niekde v teréne, že ako sa majú správať, ako zmeniť tú situáciu, ktorá vlastne segreguje tieto rómske deti. Definícia segregácie na Slovensku nemôže vlastne definovať iba to, ako povedal ex-minister Gröling, že táto definícia má slúžiť hlavne súdom, aby rozhodovali súdy rýchlejšie. My dnes máme, áno, na stole niekoľko rozsudkov súdov, niekoľko rozsudkov aj Európskej komisie, ktorá nám dáva zapravdu. A keď naozaj chcete spochybniť naše slova, tak treba si naozaj prečítať správu Európskej komisie, ktorá potvrdzuje naše slova o tom, že tie deti boli nesprávne zaraďované do špeciálnej základnej školy a boli segregované v školách, ktoré dnes skončili na súdoch. Dámy a páni, myslím si, že tento rok sa smerom k tejto téme už nepríjmu žiadne iné legislatívne alebo teda komplexné legislatívne zmeny, na ktoré nás upozorňuje Európska komisia a na konci dňa budeme vystavení tej úplnej poslednej fáze infringementu a to je tá obrovská pokuta. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja by som to povedal možno trošku inak z pohľadu dobrého hospodára, ako by sa mal správať štát. My sa správame voči rómskym deťom, najmä tým, ktoré vyrastú v osadách alebo teda v komunitách vylúčených aj možno v rámci miest, takým veľmi zvláštnym spôsobom. Keď sú malé, necháme ich, aby ich vychovávalo de facto blato medzi chatrčami. Keď majú 6 rokov, prídu na zápis a pani učiteľka sa toho rómskeho dieťaťa, ktoré ho vychovávalo blato medzi chatrčami, opýta nejakú otázku. To dieťa nerozumie, jednoducho nevie po slovensky. Takže na základe toho pani učiteľka napíše odklad o 1 rok, nech príde, keď bude mať 7 rokov. Dieťa príde za rok,
Za ten rok ho opäť vychovávalo len blato medzi chatrčami. Nemalo sa dôvod učiť po slovensky. A keďže príde a nevie po slovensky, tak sa rozhodne o tom, že toto vyzerá na mentálnu retardáciu a dáme ho do špeciálnej školy. Následne toto dieťa 10 rokov vzdelávame v povinnej školskej dochádzke. V špeciálnych školách nás to stojí o 80% viac, ako by nás to stalo v normálnej škole. Jednoducho menší počet detí na jedného učiteľa, automaticky tým pádom vyššie náklady. To znamená, že za výchovu tohto dieťaťa následne zaplatíme 18 rokov, ale učíme ho len 10 rokov. Po 10 rokoch v tej špeciálnej škole z neho odchádza človek, ktorý nemá zvyčajne v rukách ani len výučný list. Automaticky na 80-90% budúci poberatelia sociálnych dávok. Jednoducho správame sa nie ako dobrí hospodári, ako ľudia, ktorým záleží aj na spoločnej kase, lebo jednoducho nás to stojí 8 rokov navyše, to, čo investujeme do týchto detí. A miesto toho, aby sme platili 18 rokov vzdelávania počas 10 rokov, lebo jednoducho platíme príplatok za vzdelávanie v špeciálnej škole, miesto toho by sme mali zaplatiť tie 3 roky škôlky predtým, aby sa to dieťa chytilo, aby prišlo na ten zápis ako 6-ročné a vedelo po slovensky a zapísalo sa do prvej triedy a jednoducho chytilo sa pomedzi ostatné deti. Miesto toho ten problém neriešime. Ale kto je zodpovedný za riešenie takéhoto problému, je samozrejme vždy minister školstva. My sme tu mali skoro 3 roky ministra školstva za stranu SAS Branislava Grelinga, ktorý je de facto taký svetový unikát. Trikrát na vláde hlasoval proti zvýšeniu platov učiteľov o 10%. Už to je teda naozaj svetový unikát. Zrejme európsky a možno tiež svetový unikát je, že podal demisiu práve v deň, kedy deti nastupovali po lete do školy. Dobre, to sa dá odpustiť. Ale pri riešení alebo neriešení tejto otázky, keď vieme, že máme zásadný, keď nie najväčší problém zase v Európe, že on 3 roky si strkal hlavu do piesku, ako nejaký pštros, a miesto toho, aby tým deťom podal pomocnú ruku, aby ich podchytila a šetril na konci naše spoločné verejné financie, miesto toho len hlúpe výhovorky, štúdie, analýzy, jednoducho klasické drísty všetkých tých aktivistov, ktorí tu 30 rokov hovoria, ako ten problém riešiť, ale nič preto neurobia. Jednoducho mali sme tu absolútne neschopného ministra zo strany, ktorá nielen prepije milión v Dubaji, lebo jednoducho si povedia, že z cudzého krv netečie, alebo zo štátneho krv netečie, ale v tomto prípade spôsobili, to sú škody rádovo stovky miliónov eur. Nie len tou hroziacou pokutou na základe infringementu z Európskej komisie, že problém Greling neriešil, ale aj na základe toho, že za tie 3 roky, čo tu bačoval ako minister školstva, de facto vyrobil svojou neaktivitou približne 15 000 ďalších detí, ktoré sú odkázané na budúcnosť bez budúcnosti. Ktoré sú odkázané na to, že budú len zavesené na ako čerpatelia sociálnych dávok na sociálnom systéme, do ktorého všetci my sa budeme skladať. Čiže toto je skutočné vysvedčenie za neschopnosť istého Branislava Grelinga zo strany SAS, že ďalších 15 000 detí vo vylúčených rómskych komunitách za tie 3 roky vyrástlo, ktorým budeme celý život platiť sociálne dávky, lebo on nebol schopný tieto deti poslať do škôlky. Ďakujem pekne. Samozrejme, najväčšia škoda je na živote tých detí, ale keď ste hovorili o tej obrovskej pokute, neviem, či som iba nezachytil, môžete ju vyčísliť. Zároveň by som sa opýtal, že teda kedy ten infringement bude dokonaný, či to bude, keď bude právoplatný rozsudok, o ktorom hovoríte. A potom ešte, prosím, podobu tých legislatívnych zmien, ktoré by museli prísť, aby sme sa tomu infringementu vyhli. Je to iba tá povinná škôlka pre sociálne vylúčené komunity? Kým doteraz boli sankcionovaní a naďalej budú sankcionovaní zriadovatelia za rozsudky, ktoré teda hovoria o segregácii rómskych žiakov, čiže vo väčšine prípadov sú to obce a mesta a budú sankcionované za to, že jednoducho neboli tu systémové opatrenia, ktoré by zabránili problémom vo vzdelávaní rómskych detí, tak teraz nám hrozí, že bude sankcionované celé Slovensko. A to len kvôli tomu, lebo teda sme nepriniesli to, čo od nás očakáva Európska komisia, to sú systémové opatrenia v oblasti vzdelávania rómskych detí. Očakáva od nás Európska komisia, aby sme neumožnili neoprávnene zaraďovať rómske
rómske deti do špeciálnych škôl, aby sme naozaj urobili maximum preto, aby rómske deti boli vo vzdelávacom systéme úspešné. Ak teda hovoríme, aby boli úspešné, musíme ich na to pripraviť, aby naozaj aj rómske deti končili svoju vzdelávaciu púť kvalifikáciou. Toto sú opatrenia, ktoré od nás očakáva Európska komisia. Európska komisia nás upozorňuje dlhodobo na to, že nie sú dostatočné projektové alebo strategické nejaké opatrenia. Očakáva od nás Brusel, že príjmeme zákony. Tie zákony od 2015. roku neprišli. Dnes sme mali obrovskú príležitosť, alebo prednedávno sme mali obrovskú príležitosť, keď bol teda otvorený školský zákon. Ja sám som za ministrom Gröhlingom bol opakovane počas tohto volebného obdobia niekoľkokrát. Vždy teda to dopadlo tak, že ten zákon, alebo teda opatrenia, systémové opatrenia v oblasti vzdelávania rómskych detí neprišli, ako ste mali možnosť teda zistiť, aj v školskom zákone sa tieto opatrenia nevyskytli. Pokuta nám hrozí, pretože sme sa dostali z troch krajín, voči trom krajinám teda vedie Európska komisia infringement. Je to teda Maďarsko, Česká republika a Slovensko. V prípade Maďarska a Česka je to prvá fáza, v prípade Slovenska je to tretia fáza. Je to fáza, kde už teda sme tesne pred súdom, ak sa teda urýchlene nedostaneme do fázy alebo do štádia, kedy predložíme konkrétne návrhy Európskej komisie, ak tieto návrhy neprídu, tak nás očakáva to, že Európska komisia dá nás na súd. Samozrejme, Európska komisia vníma súčasnú politickú situáciu na Slovensku, tak neočakávam, že teraz pred voľbami takému niečomu dôjde. Ale som presvedčený o tom, že ak nový parlament urýchlene nezmení teda školský zákon tak, aby ten školský zákon obsahoval opatrenia v oblasti teda prípravy rómskych detí predškolského vzdelávania do prvého ročníka, oblasti teda neoprávneného zaraďovania rómskych detí a v oblasti teda naozaj výchovy a vzdelávania rómskych detí tak, aby z nich skončili, aby teda svoju vzdelávaciu púť skončili teda kvalifikáciu, tak nás môže nastať situácia, že to, čo sme získali prijatím školského zákona, to je 800 miliónov eur, ktoré sme získali z plánu obnovy. Kľudne to môže byť aj takáto suma, lebo za každý deň, teda, kým sa nedostaneme k plneniu týchto opatrení, ktoré od nás očakáva Európska komisia, budeme platiť pokutu. Čiže kľudne to môže byť tak tá istá suma, ktorú sme získali prijatím školského zákona. Dajme bokom teraz kritiku ministerstva školstva, ktorá je zrejme opodstatnená, ale vy ste boli teda 3 roky najsilnejšou parlamentnou stranou. Pán Matovič, vy ste boli premiérom. Vidíme tu záľahu zákonov na posledných dvoch schôdzach zo strany OĽaNO, ale teraz som sa vlastne pozeral, medzi nimi napríklad tá reforma predprimárneho vzdelávania nie je. Nemáte aj vy maslo na hlave? My sme to presadili do programového vyhlásenia vlády. Presadili sme si to do koaličnej zmluvy a každý premiér očakáva od ministrov, že bude plniť programové vyhlásenie vlády. Gröhling miesto toho, aby plnil programové vyhlásenie vlády, len robil čári mári pre svojich spriaznených ľudí. Zaujímali sa v svojej strane o to, len teda, aby si robili výlety niekam do Dubaja, ale situáciu s rómskymi deťmi odmietal riešiť. Čiže my potom sme mali nádej, aj keď prišiel minister Horecký, ktorý dnes kandiduje za KDH, že sa tej iniciatívy chopí a veľmi pekne ďakujem obidvom Petrom Polákom, ktorí tu vedľa mňa stoja, či už mladšiemu alebo staršiemu, ktorí chodili ako na klavír za jedným aj za druhým ministrom, lebo je to úloha ministra, aby ten zákon presadil, lebo to je naozaj zásadná zmena, ale to bolo ako keby hrách na stenu ste sypali. Možno ja som cítil aspoň tak sprostredkovanie väčšie pochopenie od ministra Horeckého, ale takisto myslím aj síce za toho pol roka mohol urobiť viac. Ale kľúčové je, že 3 roky Gröhling nič. Vyrobil 15 tisíc nových poberateľov dávok a tento problém neriešil. A keď v podstate ten infringement, ktorý nám teda z Európskej komisie nie že hrozí, ale v podstate už teda sme v tom procese a pokuta, ktorá hrozí, tak je de facto za to, že segregácia detí v základných školách. Ako viete zabrániť segregácii detí v základných školách? Rodičia, bohužiaľ, teraz veľakrát sa správajú tak, rodičia tých nerómskych detí, že odmietnú dať svoje dieťa do školy, kde je väčšina Rómov, lebo jednoducho vidia, že to prostredie možno nie je motivačné, tie deti rómske nemajú motiváciu sa vzdelávať, prepadajú a boja sa, že vlastne úroveň vzdelávania tých nerómskych detí klesne, ak budú v takejto škole. A práve preto my od začiatku hovoríme a práve preto sme to presadili do programu vyhlásenia vlády ako úlohu, ktorú musí splniť minister školstva a ktorú odmietol svojim diletantstvom splniť.
aby sme podchytili tie deti na škôlke, lebo tie deti, keď v škôlke chytíte a prídu do toho vzdelávacieho procesu ako rovnocenné s ostatnými, aj keď možno nie takými materiálnymi podmienkami doma, ale vedia, čo to je vzdelávanie, vedia po slovensky a chytia sa v tom vzdelávacom procese na základnej škole, tak ani tá motivácia tých neromských rodičov tam nebude, aby ťahali silou mocou svoje deti z toho prostredia, lebo budú vidieť, že vzdelávajú sa aj romské, aj neromské deti a v pohode takéto školy budú fungovať a vlastne tým sa odstráni tá segregácia, lebo my tie deti podchytíme vzdelávanie už od tej základnej školy. Z toho mi vychádza, že vy nevidíte na svojej strane žiadne zlyhanie. Nech sa páči, Peťo. Ďakujem pekne za túto otázku. Ja som 3 roky naozaj chodil na ministerstvo školstva ako na klavír. My sme v rámci nášho klubu s našimi legislatívcami pripravili takýto návrh. Avšak k tomu, aby sme zacielili tú potrebu tej povinnej materskej školy, potrebujeme aj dáta. A tie dáta má jedine ministerstvo školstva. Tí istí ľudia, ktorí stali pred týždňom s ex-ministrom Grolingom na tlačovke, boli ľudia, s ktorými som sa mesiac čo mesiac stretával na ministerstve školstva, o ktorých som žiadal vlastne dáta k tomu, aby sme zacielili tú povinnosť na tie deti, ktoré to potrebuje. Európska komisia hovorí to isté. Napriek tomu, alebo teda namiesto toho, aby sme dostali tieto dáta od ministerstva školstva, tak vznikol materiál od týchto ľudí, ktorý vlastne hovoril o tom, ako je nevykonateľný takýto návrh zákona. My sme to dali ústavným právnikom, ktorí vlastne zároveň aj vyvrátili všetky tie tvrdenia ministerstva školstva a jednoducho potvrdili náš názor k tomu, že takýto návrh je uskutočniteľný. Minister Gröling vlastne počas tých 3 rokov sa ani neunúval s nami stretnúť. Posielal tam naozaj iba tých svojich úradníkov, ktorí dnes patria do klubu, alebo teda do strany SAS. Sú to tí istí ľudia, s ktorými som sa stretával, ktorí sa iba potvrdila tá teória, že to robili na objednávku pána Grölinga. A keď sme hovorili s pánom Horeckým o tomto návrhu, tak my sme tam naozaj hľadali Tú dohodu a zhodu na tom, aby sme naozaj tie dáta využili, lenže tí istí ľudia, keď pracovali za Horeckého, tak tí istí ľudia použili tie isté materiály, ktoré zároveň naozaj potom vyvratili naši ústavní právnici. Kolotoč, dookola to isté. Zároveň treba povedať naozaj, že pán minister Horecký sa s nami niekoľkokrát stretol aj s pánom Igor Matovičom, aj s mojím otcom, kedy sme naozaj hľadali tam prieniky k tomu, ako to urobiť. Stále nás brzdili tí istí ľudia, ktorí dnes už patria do Sasky, tí istí úradníci. Zároveň na druhej strane, tak ako bol minulý týždeň, alebo teda pred 2 týždňami otvorený školský zákon a urobili sa dohody so stranou SAS, teda minister Horecký urobil dohody so stranou SAS, kedy sme povedali, že potrebujeme tam mať tento nástroj k tomu, aby sme zabranili infringementu, Saska povedala, že ak toto prejde, my nepodporujeme školský zákon. Ešte možno... To je tak veľký zásah v podstate do zmeny školského zákona, že si to vyžadovalo v podstate úzku spoluprácu s ďalšími rezortami a to jednoducho s poslaneckým návrhom ako nedokážete. A s týmto opatrením totiž to má veľký prienik a má veľký prienik ministerstvo práce a ministerstvo spravodlivosti. Takže naozaj si to vyžadovalo, dá sa povedať, spoluprácu možno takmer celej vlády a to sa nedalo urobiť poslaneckým vlastne návrhom. Ale ešte jednu vec chcem povedať, lebo predpokladám, že Gröling sa bude brániť, že takýto návrh je diskriminačný. Rasistické je to nechať rómske deti v blate vychovávať naďalej v podstate bez toho, aby sme im dali vzdelanie. Toto je rasistické. Toto je veľký rasizmus voči rómskym deťom a to je zo strany Grölinga rasistické, ak sme nechali ďalších teda 3 roky a bez toho, aby sme rómskym deťom dali do rúk niečo, čo v živote v budúcnosti využijú. A na to nás teda upozorňuje Európska komisia a sa kvôli teda aj tou nečinnosti Grölinga nám hrozí za rasistický prístup voči rómskym deťom obrovská pokuta. Toto je rasistické, nie je to, že im dáme teda materskú školu. Žiadny zákon na Slovensku ani žiadny zákon v Európskej únii nie je možné prijať na princíp etnického. Nie je to možné. A čo sme hovorili, ale čo to predkladáme, tento zákon mal byť prijatý na základe princípu sociálneho znevýhodneného prostredia. Tento princíp ministerstvo školstva dlhodobo pozná, roky ho pozná, roky dnes podporujeme deti zo sociálneho znevýhodneného prostredia rôznymi opatreniami. Čiže ak teda podporujeme rómske deti na základe tohto princípu sociálneho znevýhodnenia v iných teda opatreniach, je absolútne podľa mňa hlúpe argumentovať, že toto je rasistické alebo teda diskriminačné. Ja som sa chcel opýtať, pán Matovič, prečo ste včera nepodporili
slovanské kvalitné testované potraviny v školách, škôlkach, nemocniciach. Takisto podporili ste zeleninových vexlákov na trhoviskách a tým pádom ničíte slovenských pestovateľov. Takže som sa len chcel opýtať, ako normálne Igor sa pýtame, tu si bol pred rukou na tejto tlačovke, spolu sme tam stáli, my dvaja vedľa seba. Takže prečo si prosím nepodporil, len chcem vysvetlenie, prečo si nepodporil teda tým svojim hlasom na tom, čo sme sa dohodli, čo si slúbil ľuďom. Veľmi pekne ďakujem za odpoveď. Poprvé, ja keď som bol minister ešte financií, tak som ti slúbil na to podporu počas bývalej koalície. Ešte raz, slúbil som ti ako minister financií podporu na tento návrh, všetko aj teraz som ťa chcel podporiť v tom, len ty si potom povalil vládu a dodnes nemám od teba odpoveď, čo si za to dostal od Smeru, Hlasu, od mafie a fašistov, s ktorými zrazu z večera do rána si bol ochotný povaliť vládu, ktorá mala presadiť tieto veci. A tým, že si ju povalil, mňa si zrušil ako ministra financií, a tým pádom si stratil podporu, lebo ja som ti to už nevedel zabezpečiť, keďže som už na ministerstve financií nebol. Takže skús najprv ty zodpovedať tú otázku, ktorú mi už dlžíš 5 mesiacov. Čo sa stalo z večera do rána, že si bol ochotný zrazu s mafiou a s fašistami povaliť vládu, ktorá chcela realizovať tieto tvoje návrhy? Tak, veľmi rád odpoviem, pán Matovičko, som rád, že si sa na to opýtal. Konečne po 5 mesiacov si na to odpovedal. No dobre. Je to preto, dobre, nech sa páči, ale my prepáč, vieš čo, dobre, jasné. Dobre, my teraz ešte k veci ideme, toto bolo slušne od veci, takže keď máte ešte otázky k tejto téme, veľmi radi zodpovieme, keď nemáte, sme veľmi radi, že ste prišli. Každopádne sa ukázalo iba... Dobre, každopádne sa ukázalo, že bohužiaľ mali sme tu absolútneho diletanta, ministra Grelinga, ktorému o mnoho viacej záležalo na tom, aby milióny eur išli na rôzne štúdie, analýzy, ako riešiť rómsky problém, ale neurobil to, čo urobiť mal. Nedal pomocnú ruku tým deťom, ktoré bohužiaľ dnes každý rok pribúdajú v tisíckach v tých osadách, ktoré vzdeláva len blato v tých osadách. Tie deti nemajú svoje knižky, nemajú svoj stolík, veľakrát nemajú ani svoju vlastnú posteľ. Nedal pomocnú ruku týmto deťom, aby sme ich dostali do škôlok, aby sa normálne chytili, aby do budúcna prispievali na naše dôchodky, ale urobil všetko preto, aby počas tých 3 rokov vyrobil nových 15 000 poberateľov sociálnych dávok, ktorí v podstate budú bez vzdelania a všetci ostatní sa budeme skladať na ich sociálne dávky. Je to nehodné ministra, presne tak, ako povedal Peťo Polák, toto je rasizmus od pána Grelinga. Nechať tie deti mať možnosť pomôcť im, mať možnosť ušetriť verejné prostriedky, lebo jednoducho zaplatiť škôlku je drasticky lacnejšie, ako potom platiť špeciálne vzdelávanie. Čiže je to poprvé rasistické, je to proti verejnému záujmu, je to v rozpore s ochranou verejných financií a je to prejav absolútneho diletantizmu. Ale tak už iba to, že minister školstva, ktorý 3-krát hlasuje proti zvyšovaniu platov učiteľov na škole, to už značí o tom, že naozaj Greling bol absolútny diletant, ktorému nezáležalo na školstve, nezáležalo mu na vzdelávaní detí, záležalo mu na tom, aby milióny a milióny eur išli na rôzne analýzy, štúdie, kde budeme mudrovať a potom dáme do šuflíka, na nič nám to nebude. Ďakujem pekne k tejto téme. Ešte otázku k predvoľobnému spájaniu. Potom, čo sa z aliancie od členov MOSD budete s alianciou rokovať o predvoľobnej spolupráci? My rokujeme s Kresťanskou úniou, s Hnutím Nova, takisto, kedy tedy máme stretnutia aj so stranou Za ľudí. Predpokladám, že tu v tomto okruhu strán budú naši budúci prípadní partneri. Ak by som to mal teda preložiť, tak aliancia nie. Keď prídu, my sme pred minulými voľbami im dali aj verejnú ponuku, ak majú záujem, nech sa páči, kedykoľvek sú dvere otvorené, my naozaj máme cieľ, aby Hlasy neprepadli. Ale boli by sme veľmi rádi, aby sa pobratali rôzne tie spolky tých odídencov z rôznych strán, či už napríklad, neviem, či Demokrati, Maďarské fórum, Dzurindova, neviem, jak sa to nazýva, Jablko, Modrý, jednoducho všetci nech sa to pobratá, čím skorej, majú veľmi málo času, do pondelka môžu de facto zmeniť názov a do pondelka, keď ho nezmenia, tak potom to možno bude trošku komplikovanejšie. Držím im palce, aby mali pracovný víkend. Ďakujem pekne. Ešte pekný deň. Dovidenia.